Tak ešte raz, buďte k sebe láskavé. A nech to vyzerá takto. Teraz nebudem toľko kecať, aby ste si to mohli pozrieť. Priložím. Tam, kde sú mi hálničky, jemnúčko, tlak z 10, 1. A smerom, takto ich vytriem. Zvyšok, čo sa otlačilo na spodné, smerom dno. To je ináč množstvo, ktoré stačí. Maximálne 2-krát. Jemnúčko dole, dole, dole. No sa to krásne rozpustí a ostane. Aj bez toho, aby ste si takto trhali po koštičku. Dobre? Buďte k sebe láskavé. Dobré ránko.